Rožňavský jarmok vypukol 13. septembra a hoci išlo o piatok 13., určite to nebol nešťastný deň, práve naopak. Centrum nášho mesta ožilo, z námestia sa ozývala hudba a šírili sa vône gurmánskych špecialít. Atmosféru dotvorili stánky s rôznorodným tovarom, pri ktorých si na svoje prišiel skutočne každý. Oblečenie, pomôcky do domácnosti, ale aj pochutiny či hračky. Všetko a ešte o mnoho viac ste si mohli počas Rožňavského jarmoku nakúpiť. Práve Rožňavský jarmok prináša priestor na stretnutia sa s rodinou či priateľmi, na ktorých počas celého roka nemáme v tejto uponáhľanej dobe dostatok času. A veru si tieto dni nie len Rožňavčania, ale aj obyvatelia z blízkeho i ďalekého okolia naplno užívali. Úsmevy na detských tvárach i spokojnosť v očiach dospelých dokazovali, že každý človek potrebuje priestor na odreagovanie sa a zábavu. A presne takýto bol Rožňavský jarmok 2024. Banické múzeum v Rožňave, kultúrne zariadenie Košického samosprávneho kraja, zorganizovalo spolu s ďalšími organizáciami v utorok 10. septembra Deň baníkov ako sprievodné podujatie Rožňavského jarmoku. V minulosti oslavy banického sviatku znamenali prejav spolupatričnosti, vzájomnej úcty a taktiež záujmu o osud baníctva. Súčasťou týchto každoročných osláv boli slávnostné sprievody, svätá omša, odovzdávanie ocenení a pestrý kultúrny program. Banické múzeum v Rožňave v spolupráci s mestom Rožňava, Gemerským banickým spolkom Bratstvo a Slovenskými magnezitovými závodmi AS Jelšava každoročne nadväzujú na túto banickú tradíciu. Program podujatia sa začal v dopoludnejších hodinách, a to slávnostným sprievodom s dychovou hudbou. Do sprievodu sa zapojila tak široká verejnosť, ako aj žiaci i študenti rožňavských škôl. Chýbať nemohli uniformovaní baníci či predstavitelia našej samosprávy. Išlo skutočne o krásny pohľad, ktorý v nás zanechal dojímavé pocity, keďže nás všetkých Gemerčanov história baníctva spája. Verím, že tento deň nám všetkým pripomenie, aké dôležité je ctiť si našu históriu a tradície. Zdar Boh. Súčasťou programu boli príhovory, kladenie vencov a zaznela aj banická hymna. Nasledujúci program pokračoval v priestoroch Mestského úradu v Rožňave, kde si záujemcovia vypočuli prednášku Gabriely Kolesárovej pod názvom Život baníkov a banické tradície. Na záujemcov čakala i prezentácia minerálov Gemera. Občianske združenie pre partnerské mestá Rožňavy a Banické múzeum v Rožňave, kultúrne zariadenie Košického samosprávneho kraja, zorganizovali v priestoroch Galérie Banického múzea výstavu Medzinárodného maliarského tábora Mlyn. Medzinárodný maliarský tábor Mlyn presahuje medzinárodné hranice svojou pôsobnosťou od roku 1997. Ide o najstaršie podujatie svojho druhu na Slovensku, ktoré sa tento rok uskutočnilo v dňoch 3. až 10. augusta v bývalých rožňavských kúpeľoch. Maliarského tábora sa zúčastnilo 14 umelcov zo Slovenska, Maďarska, Čiech a Poľska. Plenér sa niesol v duchu tvorivej slobody bez vopred určenej témy, pričom umelci mali možnosť tvoriť voľne podľa vlastnej inšpirácie. Rôzne výtvarné techniky a motívy inšpirovali umelcov ku vzájomnej kultúrnej diskusii, ktorá je nevyhnutná pre takýto typ podujatia. Vzniklo tak 40 výtvarných diel, ktoré boli predstavené na slávnostnej vernisáži v galérii Banického múzea.
slávnostné otvorenie výstavy sa uskutočnilo 13. septembra o 15. hodine v galérii Banického múzea v Rožňave. Vernisáž bola ďalším výnimočným sprievodným podujatím Rožňavského jarmoku a potrvá do 27. septembra. Medzi sprievodné podujatia Rožňavského jarmoku patrila aj ďalšia krásna akcia, ktorú spolu so spoluorganizátormi zorganizovala Matica Slovenská. Podujatie pod názvom Zviditeľňovanie nadaných Gemerčanov sa uskutočnilo v stredu, 11. septembra v Sobášnej sieni. Išlo o besedu, počas ktorej nám svoje umenie predstavili ďalší nadaní Gemerčania, a to doktorka Anna Jolčvajová z Revúcej, ktorá nám priblížila piesne o Gemeri. Pani Anna pozná množstvo pesníčiek, o ktorých sme sa s ňou mohli aj porozprávať. Z Revúcej pochádza aj pán Peter Poboček, ktorý je ďalším nadaným Gemerčanom a jeho umením je fotografia. Pozrieť sme si mohli jeho krásne fotky a dozvedeli sme sa viac aj o tomto nádhernom umení. Jaroslava Antalová z Brdárky sa zasa venuje poézii a maľbe obrazov, o ktorých nám počas besedy nielen porozprávala, ale svoje umenie nám aj predviedla a ukázala. Medzi šikovných Gemerčanov patrí aj ďalšia obyvateľka obce Brdárka, a teda Andrea Triščová, ktorá sa venuje keramike. Počas podujatia nás potešila svojou tvorbou a my sme len s údivom a hrdosťou obdivovali umenie všetkých Gemerčanov.